V kuloároch vysokej európskej diplomacie sa preplietajú záujmy, o ktorých bežný občan nemá ani len tušenie a niekedy stačí jediná tlačová konferencia na to, aby sa nepriehľadná opona tajomstiev na okamih roztrhla. Záblesk svetla do zákulisných plejs vniesla navonok štandardná štátna návšteva v Berlíne, kde sa po boku nemeckého spolkového kancelára Friedricha Merza postavil azerbajdžanský prezident Ilham Alijev. To, čo malo byť obvyklým stretnutím dvoch štátnikov o obchode, energetike a geopolitike, sa v priebehu niekoľkých sekúnd zmenilo na výbušné odhalenie tieňovej diplomácie. Alijev pred kamerami novinárov bez obalu vyhlásil, že azerbajdžanské pohraničné úrady a letové kontroly zachytili pohyb vysoko postavených nemeckých a ruských aktérov, ktorí sa v polovici júla v tajnosti zišli v hlavnom meste Baku. Akékoľvek reči o konšpiráciách sa rozplynuli v momente, keď prezident otvorene priznal, že územie jeho suverénneho štátu bolo využité ako neutrálna pôda pre tajné rozhovory dvoch mocností bez toho, aby o tom azerbajdžanská vláda vopred čokoľvek vedela. Čo si o takomto tajnom rokovaní myslíte vy? Je správne, že sa hľadajú cestičky k mieru aj za chrbtom verejnosti a spojencov, alebo ide o nebezpečnú zradu oficiálnej zahraničnej politiky? Napíšte mi svoj názor dole do komentárov, rád si prečítam vaše pohľady. Pohľad na samotné dáta a lety odhaľuje presný časový harmonogram celého stretnutia. Zatiaľ čo európske médiá len špekulovali o tom, či sa nejaká schôdzka vôbec odohrala, pasové a pohraničné záznamy nepustia. V období od 12. do 14. júla pristáli na letisku v Baku lietadlá s veľmi špecifickým zoznamom cestujúcich. Na jednej strane sa z Berlína presunula delegácia bývalých popredných nemeckých funkcionárov. Medzi nimi vyčnievalo meno Ronalda Pofallu, ktorý v minulosti pôsobil ako šéf úradu spolkovej kancelárky Angely Merkelovej a mal prístup k tým najcitlivejším štátnym tajomstvám Nemecka. Spoločnosť mu robil Matthias Placek, bývalý dlhoročný premiér spolkovej krajiny Brandenbursko a človek, ktorý bol roky známy svojim pragmatickým pohľadom na východnú politiku. Na druhej strane stola v luxusných priestoroch azerbajdžanskej metropoly nesedeli žiadne neznáme tváre, ale ľudia z najúžšieho okruhu ruskej moci. Z Moskvy na rovnaké miesto dorazil komisár pre ľudské práva Valerij Fadejev a spolu s ním aj Viktor Zubkov. Zubkov nie je len bývalým ruským premiérom a vicepremiérom, ale predovšetkým dlhoročným predsedom predstavenstva štátneho plynárenského gigantu Gazprom a mimoriadne blízkym človekom samotného prezidenta Vladimíra Putina. Už samotné zloženie oboch delegácií dáva jasne najavo, že nešlo o žiadne náhodné stretnutie dvoch priateľov pri káve. Naopak, v Baku sa stretli politické ťažké váhy, ktoré majú priame väzby na vrcholné poschodia moci v Berlíne aj v Moskve. Otázka, ktorá okamžite vyvoláva zemetrasenie na európskej politickej scéne, znie, aké bolo skutočné pozadie tejto schôdzky? Táto neformálna skupina sa v zákulisí považuje za priameho pokračovateľa známeho rusko-nemeckého fóra Petrohradský dialóg. Tento projekt založili v roku 2000 jedna vtedajší nemecký kancelár Gerhard Schröder a ruský prezident Vladimír Putin. Pôvodným cieľom bolo budovať mosty, podporovať porozumenie medzi občianskymi spoločnosťami oboch krajín a udržiavať otvorený dialóg aj v časoch napätia. Lenže realita sa dramaticky zmenila po anexii ukrajinského polostrova Krym v roku 2014, kedy sa fórum dostalo pod obrovskú vlnu kritiky. Celý projekt napokon oficiálne zamrzol v roku 2021, keď Rusko zaradilo nemecké subjekty na zoznam nežiaducich organizácií a Nemecko svoju účasť formálne a definitívne ukončilo v apríli roku 2023. Zatiaľ čo oficiálne orgány hlásali koniec akéhokoľvek dialógu a uvalenie nekompromisných sankcií, v tieni hlavných správ prebiehal úplne iný príbeh. Podľa zistení popredných zahraničných médií sa táto úzka skupina rozhodla pokračovať v práci v novom, prísne utajenom formáte. Od začiatku masívnej ruskej invázie na Ukrajinu vo februári roku 2022 mali jej členovia zorganizovať najmenej 4 ďalšie tajné stretnutia. Dejiskom týchto schôdzok neboli oficiálne vládne budovy, ale prestížne a luxusné hotely v Baku či v Abu Zabí, ďaleko od očí verejnosti, novinárov a západných spravodajských služieb.
Reakcia nemeckých oficiálnych miest na seba nenechala dlho čakať, no priniesla viac otázok ako uspokojivých odpovedí. Nemeckí účastníci rokovaní tvrdia, že išlo výhradne o ich súkromnú iniciatívu, na ktorú mali ako súkromné osoby plné právo. Spolková vláda pod vedením kancelára Friedricha Merza sa od celého incidentu bleskovo dištancovala. Samotný kancelár Merz na priamu otázku novinárov odpovedal, že o žiadnom takomto stretnutí nemá vedomosť a jeho kabinet s tým nemá absolútne nič spoločné. Šéf kancelárie zároveň zdôraznil, že Nemecko nevníma zo strany Moskvy žiadnu reálnu ochotu vstúpiť do poctivých a zmysluplných rokovaní o ukončení vojnového konfliktu. Lenže dá sa v diplomatii takejto úrovne vôbec hovoriť o čisto súkromnej iniciatíve. Ak bývalý šéf úradu nemeckého kancelára a bývalý premiér spolkového štátu rokujú s predsedom predstavenstva Gazpromu a Putinovým komisárom pre ľudské práva, je prakticky nemožné oddeliť súkromné osoby od ich obrovského politického vplyvu a kontaktov. Ilham Alijev priamo v Berlíne poznamenal, že ani Nemecko, ani Rusko jeho krajinu o tejto akcii neinformovali. Dodal však vetu, ktorá presne vystihuje pragmatizmus kaukazskej diplomácie. Ak by takéto stretnutie mohlo akýmkoľvek spôsobom prispieť k ukončeniu trápivej vojny medzi Ruskom a Ukrajinou, Baku ho môže len a len privítať. Celý tento škandál otvára zásadnú debatu o tom, ako v skutočnosti funguje medzinárodná politika v časoch hlbokých kríz. Na jednej strane vidíme 100% deklarovanú jednotu, verejné vyhlásenia o nekompromisnom postoji a sankčných balíkoch, no na strane druhej existujú paralelné kanály tzv. Tieňovej diplomacie. Tieto tajné cestičky slúžia na to, aby sa ani v tých najhorších časoch nepretrhli všetky nitky a aby mali vplyvní hráči možnosť testovať pôdu pre prípadné budúce kompromisy. Pre verejnosť však zostáva pachuť neistoty a nedôvery. Zatiaľ čo bežní ľudia nesú hrozivé ekonomické a sociálne dopady vojny a sankčnej vojny, vybraní elitní politici sa stretávajú v luxusných rezortoch na Blízkom východe či na Kaukaze a vedú tajné rozhovory. Či tieto stretnutia priniesli akýkoľvek reálny posun k mieru, zostáva nateraz zahalené tajomstvom. Isté je len jedno. Tieňová diplomácia medzi Nemeckom a Ruskom žije svojím vlastným životom a incident v Baku ukázal, že o osudoch Európy sa opäť raz rokovalo za zatvorenými dverami. Mňa osobnú nesmierne zaujíma, aký je váš pohľad na vec. Čo si o dnešnej téme myslíte vy? Napíšte mi svoje myšlienky dole do komentárov, každú jednu reakciu si veľmi rád prečítam a vytvárate tým priestor na skutočne hodnotnú a slušnú diskusiu, ktorú dnes tak veľmi potrebujeme.